Variácie. V tejto sekcii sa budeme zaoberať vytváraním usporiadaných katíc z istej množiny dostupných symbolov. Pritom k je nejaké prirodzené číslo. Ak k je 2, budeme hovoriť o usporiadaných dvojiciach. Ak k je 3, budeme hovoriť o usporiadaných trojiciach a tak ďalej. Usporiadaná katica obsahuje k symbolov, na ktorých poradí záleží. Napríklad usporiadané štvorice, písmen ABCD, Vidíte, že toto je štvorica, usporiadaná štvorica sa označuje v hranatej zátvorke, toto je prvé miesto usporiadanej štvorice, druhé, tretie, štvrté, čiže sú tu tie písmenka v poradí ABCD, tie písmenka to sú tie symboly tak uh, vidíme, že usporiadaná štvorica ABCD a štvorica BADC sú rôzne usporiadané štvorice, pretože nemajú to isté poradie tých symbolov, hoci symboly použité sú rovnaké. Je tam A, B, C a D, aj tu takisto, ale v inom poradí. Takže na označenie usporiadanej katice budeme používať hranaté zátvorky, to si zapamätáme. Dobre, že máme množinové zátvorky na označenie množín a na, na, u, na označenie usporiadaných katic tak budeme používať hranaté zátvorky. Čiže napríklad usporiadaná dvojica symbolov A, B by bola táto Hrá na tých zátvorkách, toto je usporiadaná dvojica, toto je či, symbol na prvom mieste, toto na druhom a to nie je to isté, ona nie je to isté ako usporiadaná dvojica BA, lebo sa líšia tie symboly v svojom poradí. Prichádzame k definovaniu pojmu variácie s opakovaním. Uvažujme teraz o troch písmenách A, B a C. To budú naše tri symboly. Koľko rôznych usporiadaných trojíc obsahujúcich tieto písmená možno vytvoriť? To bude problém. Koľko rôznych usporiadaných trojíc obsahujúcich tieto písmená možno vytvoriť? Čiže máme tri písmená Ačko, A, B a C. Písmená sa môžu v jednotlivých usporiadaných trojiciach aj opakovať, čiže budú sa môcť opakovať. Uh, to sú naše symboly, čiže to z toho vyplýva, že je možné uvažovať o usporiadaných trojiciach typu A. A, B. Že sa nám symbol A opakuje. B je tam iba raz, ale mohlo by sa B zopakovať dokonca až trikrát a tak ďalej. No a tu teraz znovu ukážeme na, na tomto probléme tie dva rôzne prístupy kombinatoriky. Prvý prístup, prístup v podstate by som nazval zo základnej školy, je prístup, v ktorom vypíšeme všetky možnosti a spočítame ich, aby sme odpovedali na otázku, že koľko rôznych usporaných trojíc sa dá vytvoriť. No tak ich všetky vytvoríme, vypíšeme, spočítame, koľko ich je, dôjdeme k odpovedi. Druhý prístup, nazvime ho pokročilejší, stredoškolský, vysokoškolský, je prístup, pri ktorom budeme používať základné kombinatorické princípy, pravidlo súčtu, prípadne pravidlo súčinu, bude to pravidlo súčinu v našom prípade, a pomocou nich dôjdeme k záveru, že koľko je tých usporiadaných trojíc všetkých. Takže ideme teraz na, sa pozrieť na prvý prístup, riešenie pomocou vypísania všetkých možností. Najprv problém vyriešime teda tak, že vypíšeme všetky usporané trojice a spočítame, koľko ich je. Tu sú. No a teraz, ja ich tu nebudem vypísať, keďže ich tu mám napísané, len si ich prejdeme. Vidíte, že máte A a A, potom všimnite si ten spôsob, ako to funguje. Ačko-Ačko zostáva aj tu v tejto ďalšej, ale na, na tretej pozícii je Bčko. Ďalšia trojica má Ačko, Ačko na prvých dvoch miestach a na tretej pozícii Cčko. Čiže tieto tri trojice majú spoločné voľačo a toto, že začínajú AA. A na konci majú Ačko, Bčko alebo Cčko. Teraz ďalšie tri trojice, táto, táto a táto, majú na začiatku AB. Všimnime si AB, AB, AB a na konci majú Ačko, Bčko alebo Cčko. Ďalšie majú na začiatku AC. Sú tri AC a na konci majú Ačko, Bčko, Cčko. Čiže vystredali sme všetky, tieto prvé tri mali na začiatku AA, potom AB, AC. A teraz môžeme začať B, čiže na začiatku môžem mať BA, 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 BA a posledný, posledné miesto by bolo A, B alebo C. Potom môžem mať BB a na konci A, B alebo C. Môžem mať BC, a na konci Ačko, Bečko alebo Cečko, môžem mať na začiatku CA, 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 na konci Ačko, Bčko, Cčko. C, B, C, CB, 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 na konci Ačko, Bečko, Cečko, a CC na konci Ačko, Bečko, Cečko. Dobre? Čiže je to v podstate veľmi jednoduchý systém vypisovania. A ešte si jednu vec všimneme, že tu je na začiatku Ačko, Ačko, Ačko. Aj tu, aj tu, aj tu, aj tu, aj tu, aj tu, tu a potiaľ. Čiže to, tieto tu, koľko ich máme? 3, 6, 9. 9 je takých, ktoré majú na začiatku Ačko. Áno. Potom máme 9 takých. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. takých, čo majú na začiatku Bčko. A máme 9 Takých, čo majú na začiatku C. Čiže to je len dôsledok toho, ako boli tie prvé dve písmena vyberané. Že boli vyberané A, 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 B, A, C, B, A, B, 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 C, C, A, C, B, C, C. Hej, to, bolo, to boli tie možnosti. No, vidíme teda, že keďže je 9 červených, 9 zelených a 9 tých oranžových, tak je spolu 3 x 9, 27 možností. Čiže odpoveď na tú otázku, že koľko rôznych usporiadaných trojíc obsahujúcich tieto písmena možno vytvoriť, je 27. Možno ich vytvoriť 27. No, možno nie je na prvý pohľad jasné, ako sme tieto usporiadané trojice vytvárali, aj keď som to vysvetlil pri nejakým spôsobom, nemusí to každému hneď akože byť ten moje vysvetlenie jasné, tak preto existuje ešte iná metóda, ako to vidieť a to je, že nakreslíme si stromový diagram a tam uvidíme, ako to funguje ten systém. Čiže ide o to, že my do tej usporiadanej trojice potrebujeme vyplniť prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto. Čiže toto tu je prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto usporiadanej trojice. No a teraz strom, nakreslím tak, že dám koreň. A teraz, aké mám možnosti na prvé miesto? No tak sú tri možnosti, buď A, B alebo C. Čiže si rozvetím od koreňa na tri vetvy. A teraz, ak je na prvom mieste A, tak na druhom mieste môže byť A, B, C. Čiže sa nám toto rozvetví na ďalšie tri vetvy. Keď je na prvom mieste B, tak na druhom môže byť A, B alebo C na mieste. Ak je na prvom C, na druhom môže byť A, B alebo C. Okay. A teraz, keď sa vrátim k tej situácii, že sme mali na prvom mieste ačko a, a a na druhom ačko znovu, takže bolo AA, tak teraz na treťom mieste môže byť znovu ačko, B alebo C. No a teraz každá cesta od koreňa až po pravú stranu toho stromu, každý spôsob, ako prejdem od koreňa sem, predstavuje jednu sporianú trojicu. Čiže trojica A, a, a to je cesta, kde idem takto, takto, takto. Trojica... A a B, idem do Ačka, Ačka a potom pôjdem do Bčka. A a C, A a C. Dobre, teraz tieto ďalšie, tie sú, čo začínajú s AB, no prečo začínajú s AB, lebo všetky cesty začínajú a idú tá diaľ, a potom sa to len líši, či idem do Ačka, do Bčka, do Cčka, čiže A, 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 ale potom A, B, C. Potom mám také, ktoré idú cez Ačko a Cčko a potom na konci idú do Ačka, Bčka alebo Cčka, takže to sú tieto tri. Áno, potom sú také cesty, ktoré idú cez B, potom do A, čiže začínajú cez dvojicu BA a potom sa líšia tým, čo je na konci. je na konci A, B alebo C. B, A, B, A, B, A, A, C. Môžem ísť BB, na konci ABC a tak ďalej. Čiže tuto v tom strome vidno, ako to celé funguje a vlastne v tomto poradí, ako sú tu na vstĺpci napísané tie trojice pod sebou, tak v takom istom poradí vystupovali tu v tom zozname. Čiže je jasné, že keďže tu boli tri vetvy, a každá z nich sa rozdelila na tri podvetvy, tak v tomto okamihu tu sme mali už celkovo, tu bolo 3, 3 a 3, to bolo 9 vetiev, ale každá z tých 9 sa rozdelila ešte finálne v tej tretej úrovni na ďalšie 3 vetvy, čiže každá z 9 je rozdelená na 3, takže mám tu 3 x 9, to je z 27 tých vetiev. Dobre, čiže 27 odpovedí, 27 usporiadaných trojíc. Dobre, a Poďme teraz sa pozrieť na to druhé riešenie, a to je to pokročilejšie riešenie, kde nie je nutné vypisovať tie usporiadané trojice, to je riešenie výpočtom. Máme tri miesta v usporiadanej trojici, čiže prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto. Toto sú tie miesta, prvé miesto, druhé miesto a tretie miesto. To m znamená miesto, to je ako dám bodku, že to je zkrátka. Prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto. Na prvé miesto si môžem doplniť hoci, ktoré, hoci ktorý z tých symbolov A, B alebo C. Čiže na prvom mieste môže byť Ačko, Bčko, C, čiže mám tri možnosti vyplnenia prvého miesta. To zodpovedá v tom stromovom diagrame Ačku, Bčku alebo Cčku. To sú tri možnosti. Teraz, druhé miesto, keď som si už vyplnil prvé miesto, už tam na prvom mieste niečo mám, niečo konkrétne, napríklad je tam B, tak na druhom mieste môžem mať znovu tri možnosti. Ak na prvom mieste bolo Ačko, na druhom mieste sú znovu tri možnosti ABC. A ak na prvom mieste bolo C, na druhom je A, B alebo C znovu tri možnosti. Čiže na druhé miesto mám znovu tri možnosti, znovu symboly A, B alebo C a ten počet 3 je nezávislý od toho, čo bolo vybrané na prvom mieste. Dobre, či som na prvom vybral A, či B, či C, na druhom sú stále tri možnosti. Dobre, teraz si predstavme, že máme vybrané prvé a druhé miesto. Napríklad sme si vybrali B na prvom a C na druhom mieste tak koľko máme spôsobov na vyplnenie tretieho miesta? No evidentne tri. A táto odpoveď, že ich je tri, je nezávislá na tom, čo je vybrané na prvom a druhom mieste. Či tam je AB, zase sú tri možnosti. Keď tam je AA, sú tri možnosti. A tak ďalej. Čiže tu dám tri. Takže keď použijem pravidlo súčinu, lebo v podstate o čo ide, idem zostrojiť usporiadanú trojicu, čo sa robí troma za sebou idúcimi úkonmi. Prvý úkon je vyplniť prvé miesto, druhý úkon druhé miesto, tretí úkon tretie miesto usporiadané trojice. Tak tieto tri za sebou idúce úkony vytvárajú jeden celkový úkon a ten možno realizovať 3x3x3 podľa pravidla súčinu, to znamená 3 na tretiu a to znamená 9x3, to je 27 rôznymi, 27 rôznymi spôsobmi. Dobre, takže toto je vlastne spôsob, ako, ako to možno akože urobiť cez pravidlo súčinu. No a usporiadané trojice, ktoré sme vytvárali v predchádzajúcom príklade, sa nazývajú, dáme im meno, lebo v kombinatorike radi nazývame rôzne skupinky, ktoré vytvárame podľa ich charakteru, podľa ich vlastnosti menami, tak tieto tu sa nazývajú variácie tretej triedy z troch prvkov množiny ABC s opakovaním. Množina ABC to je množina pozostávajúca z prvkov ABC. Robíme variácie tretej triedy, čiže variujeme, obmieniame tie symboly. To tretej triedy znamená, to znamená, to trieda hovorí o tom, koľko je v tých, koľko má každá skupinka prvkov, koľko má usporiadaná katica, to káčko, čiže káčko je počet prvkov v tej usporiadanej katici, čiže v našom prípade tri prvky, no a z ktorej množiny to vyberáme. Mali sme tri symboly, ačko B, -čko, C, -čko, čiže názov variácie tretej triedy z troch prvkov, Tejto množiny s opakovaním. To, tá fráza s opakovaním je použitá preto, lebo v tých našich trojiciach sa mohlo písmenko vyskytovať viackrát to isté. Napríklad tu je 2xb, tu vidíme, že je c 3 Čiže preto s opakovaním. Dobre. To nás privádza teda k definícii: nech je daná konečná množina m, ktorá má n prvkov. Každá usporiadaná katica zostavená z prvkov množiny m, sa nazýva variácia katej triedy s n prvkou množiny M s opakovaním. Počet všetkých variácií katej triedy s n prvkov množiny M s opakovaním, budeme označovať takto. V N čiarka k s čiarkou. Tá čiarka znamená, že s opakovaním, že opakovanie je dovolené. Toto n znamená, že koľko je tých symbolov, ktoré používame, čiže koľko prvkov má množina M z ktorej používame symboly na vyplňanie tých usporiadaných katíc a kačko hovorí, že koľko členné usporiadané katice to sú. Hej, čiže v našom prípade toto, čo sme robili tu, boli variácie z množiny tejto, ktorá mala n rovné 3, čiže z troch prvkov a konkrétne tretej triedy, lebo sme vytvárali trojice usporiadané a boli s opakovaním. Čiže toto, čo sme urobili tu, bolo, a ten počet možno označiť symbolom veščiarov 3 čiarka 3 a ten počet je 27. To sme ukázali v tých našich úvahách.